Keď sa kedysi pokúsili konštruktéri spojiť výhody kombi automobilu s SUVčkom, nevdojak sa im podarilo vytvoriť akúsi novú kategóriu nazvanú Allroad. Jej prvým predstaviteľom bolo pred 16 rokmi Subaru Outback. Neskôr sa pridali aj iné značky. Dnes už z Outbacku poznáme 4. generáciu. Na naše cesty prišla približne pred rokom. Aká je v porovnaní s predchádzajúcou? Na prvý pohľad je jasné, narástla. Karoséria má podstatne viac centimetrov na dĺžku, šírku aj výšku. Primerane tomu narástol aj rázvor. Všímame si aj nové vonkajšie línie Outbacku. Jednoznačne. Stratila sa jeho horizontálna štíhlosť. Nový model je podstatne mohutnejší, ako by naznačoval, že v duchu svojho pôvodného určenia sa nestratí ani v teréne. Lebo práve takýto druh automobilu je stavaný nielen na rýchly presun po asfaltkách, lež rovnako má poslúžiť aj pri ceste na chatu za aktívnym oddychom do prírody. Jazde na nekvalitnom povrchu je prispôsobená aj svetlá výška karosérie. 200 mm už povolí výjazd z pevnej cesty. Rovnako aj plastové ochranné lišty naznačujú možnosti výjazdu mimo, aj cez väčšie nerovnosti. Je čas nazrieť do interiéru. Auto na voľný čas musí mať veľa priestoru na batožinu a kufor má byť v maximálnej miere variabilný. Outback týmto kritériám vyhovuje. Po sklopení zadných opradiel sa mení na malý nákladný automobil. Aj interiér vpredu dostal modernejšie línie i kvalitnejšie materiály. Volant s hrubším vencom je nastaviteľný výškovo aj pozdĺžne a sú na ňom ovládače audiosústavy, čo predtým nebolo v Outbacku bežné. Výrazné a dobre čitateľné sú dva kruhové prístroje rýchlomera a otáčkomera. Ešte by bolo treba prispôsobiť ovládanie palubného počítača bežnému štandardu. Rovnako výrazným architektonickým prvkom interiéru je aj mohutný stredový panel. Sú na ňom umiestnené ovládače klimatizácie aj kvalitnej audiosústavy. A práve za ozvučenie pripisujeme novému Outbacku ďalší dobrý bod. Na chvíľu ho opustíme, ale vydržte, vrátime sa.